I am in Mexico City right now releasing the Spanish translation of my best-selling book, No Fear Speaking. Práve teraz som v Mexiku, kde sme pred 3 dňami vydali španielsku verziu knihy Nebojte sa hovoriť. And I want to tell you that I have now 8 languages of my book. A chcem povedať, že teraz je kniha v 8 jazykoch. And I'm very happy to announce that the Czech Republic Czech translation is now available. A veľmi rád by som tiež ohlásil, že momentálne je aj česká verzia tohto bestselleru dostupná. What I really would like to talk to you about in the next half hour is public relations and how to use public relations and the media to attract more clients and make more money. A to, čo by som chcel teraz v mojej polhodinke s vami porozprávať, je, ako použiť PR a médiá, aby ste predávali viac. Is that something that you're interested in right now? A takáto téma vás zaujíma? Okay, good. Thank you. Výborne. Very good. All right. So the first thing I want to do is make sure you understand that there is a difference between public relations and marketing. Takže prvá vec, ktorú chcem s vami ujasniť, je, aby ste si uvedomili, že je veľký rozdiel medzi niečím, čo voláme PR, čiže vzťahy s verejnosťou, a marketingom. And what I'm going to do is help you understand this and then give you, in a short period of time, some very useful tips to go home and use. Dobre, takže ja vám pomôžem porozumieť tento rozdiel medzi týmito dvoma predmetmi samotnými a tiež vám dám také veľmi rýchle tipy, ktoré môžete použiť hneď ako prídete domov. OK? Dobre, môže byť? Good. OK, first of all, public relations, the intention behind public relations is to increase acceptance, recognition and reputation. Dobre, takže to, čo je veľmi dôležité, čo sa vzťahov s verejnosťou týka, je, že ich hlavným zámerom je vytvoriť to, že ste dobre vnímaní. Can you repeat the 3 things once more? Recognition, reputation and acceptance. Dobre, takže to, čo potrebujú vytvoriť, je to, že ste dobre akceptovaní, máte dobrú reputáciu a ste známi v nejakej oblasti. And public relations is the technique of how you communicate and what you communicate to who. A tie vzťahy s verejnosťou je tá technika alebo technológia, ako komunikujete a čo komunikujete a komu komunikujete. We live in a very visual world today. Dnes žijeme vo svete, ktorý je taký veľmi vizuálny, čiže funguje na obrázkoch. Everything is on camera. Všetko je na videu. We live in a new age. Teraz žijeme v novej dobe. It's no longer the information age. Už to nie je doba informácií. We live in an age of connection and communication. Teraz žijeme v dobe vzťahov a komunikácie. Your company and you need to show your public who you are, why you are. Takže vaša firma a tiež vy potrebujete vašej verejnosti, čiže tým, ktorí sú s vami v nejakom vzťahu a od vás nakupujú, ukázať, kto ste a čím ste. This is not marketing. This is public relations. A toto nie je oblasť marketingu, ale oblasť vzťahov s verejnosťou. The most important message in public relations is what is your purpose for your company and what is the reason why and how you help people. What is the why you exist? What is your purpose for existing? And that message
must be communicated to your public. Takže tá najdôležitejšia vec, ktorú potrebujete v tej časti vzťahu s verejnosťou komunikovať, je vlastne váš účel a účel vašej firmy, prečo robíte to, čo robíte, a to je ten odkaz, ktorý dávate na tú komunikačnú líniu vždy ako prvý. And I am a very strong supporter of writing out your purpose message and getting it on video and getting it out to many, many audiences to attract attention. Takže veľmi odporúčam a som veľký zástanca toho, aby ste natočili krátke video, v ktorom odprezentujete to vaše poslanie a dostanete toto video na všetky kanály, ktoré sa len dajú, aby ho videlo čo najviac ľudí. So let's talk about what is a purpose statement. Tak sa poďme porozprávať o tom, čo to je vyhlásenie účelu. That's the message that you're putting on the correct channel, going to the correct audience. Je to správa, ktorú dávate na správnu komunikačnú líniu a komunikujete ju správnej verejnosti. We are going to talk about a purpose message right now. Teraz sa ideme porozprávať o tom odkaze vášho poslania. Too often, companies make the mistake of talking about what they produce. They talk about their products, their services, and not talk about who they are and why they care. Príliš často sa stáva, že firmy ako tú prvú komunikáciu komunikujú to, čo vyrábajú, a komunikujú o ich produkte a nie to, kto sú ako firma a aký je ich cieľ a prečo vlastne tá firma sa stará o svojich zákazníkov. Yep. It's very, very important to attract people with trust and respect before you talk about what you produce, so they know what you stand for, what you believe in. Je veľmi dôležité u tých ľudí, ku ktorým komunikujete, najskôr vytvoriť dôveru prostredníctvom toho, že im poviete, kto ste. Až následne im poviete, čo produkujete a aký je váš produkt. Here is my purpose statement for my company. Toto je vyhlásenie účelu pre moju firmu. It will give you an example of what I am looking for in a purpose statement that should go to the public. A je to príklad pre vás, aby ste vedeli, ako by ste si vy tiež mohli zostaviť takéto vyhlásenie pre verejnosť. And here it is. Tu je. And I have a leadership communications. I'm not going to give it to you yet, Martin. Ja. I have a leadership communications public relations company. And here is my purpose. Dobre, takže ja mám firmu, ktorá sa zaoberá vodcovstvom a vzťahmi s verejnosťou a toto je to moje vyhlásenie účelu. To advise and develop radiť a zveľaďovať ethical, competent, and productive leaders etických, kompetentných a produktívnych vodcov, who become powerful communicators z ktorých sa stanú mocní rečníci, improving our world. ktorí zlepšujú náš svet. That purpose is on my website. A tento účel komunikujem na svojej webovej stránke. It's in my training programs. Je súčasťou môjho tréningového programu. It goes out to social media. A publikujem to na sociálnych médiách. It is a video. With every video I have, I state that purpose to my database. V každom videu, ktoré natočím, takom propagačnom, tak toto tam nejakým spôsobom zakomponujem a ide to na celú databázu. Now, if you notice, inside that statement, ak ste si všimli, ako súčasť toho vyhlásenia, ktoré som robil, is how do I help people? How do I help them? Hovorím, ako tam ľuďom pomáham. Prostredníctvom čoho?
It even has the result of my help in that purpose statement. A v tej vete je aj zakomponovaný výsledok toho môjho robenia. Hej? So if you want to do some homework and construct a purpose statement, Takže odporúčil by som vám, aby ste si spravili domácu úlohu a zostavili takéto vyhlásenie účelu. it should answer these questions. A to vyhlásenie účelu by malo zodpovedať tieto otázky. Why am I doing this? Prečo toto vlastne robím? How do I help people? Akým spôsobom pomáham ľuďom? What happens after that help? A čo sa stane ako dôsledok tej mojej pomoci? So I can stand up in front of an audience, Takže ja sa môžem postaviť pred publikum, or let's say I'm on a camera and I'm giving a commercial on a camera, a 1-minute commercial, which everybody needs to do. alebo stojím pred kamerou a robím takú minútovú reklamné video, čo odporúčam And každému, aby spravil, you can make your message known. aby ste dokázali spropagovať ten váš odkaz, aby bol známy. It could be something as simple as this. Môže to byť niečo takto jednoduché. Hello, Ahoj, my name is Martin. volám sa Martin, I own ABC Financial Company. som majiteľom ABC finančnej spoločnosti. I want to tell you how I know how hard you have worked. Chcem vám povedať, že viem, ako ťažko ste pracovali, To make your money and conserve your money. aby ste zarobili peniaze a boli schopní ušetriť. We live in a very turbulent world of finance. Teraz, čo sa týka peňazí, žijeme v takom veľmi rozháranom a turbulentnom svete. I created my company to give my clients stability and confidence. Svoju firmu som založil, aby som našim klientom dal stabilitu a istotu. So I can help them through the rough storms. Aby som im pomohol prekonať ťažké časy. I care about financial stability and your peace of mind. Záleží mi na vašej finančnej stabilite a zdravom uvažovaní. Sometimes it's not easy to know who to trust. Občas nie je jednoduché si vybrať toho, komu dôverovať. We cannot trust the banking system. We cannot trust our stock markets. Who do we trust? Nemôžeme dôverovať bankám, nemôžeme dôverovať akciovým trhom, tak komu môžeme dôverovať? It's important that you trust yourself. Je dôležité, aby ste verili sami sebe. And I want to help educate you, enlighten you, so that you can make a more informed decision. A ja vám pomôžem, aby ste sa vy vzdelali a získali rozhľad, aby ste dokázali spraviť skutočne informované rozhodnutie. Let's get together and let's have that first talk. Takže stretnime sa a porozprávajme sa o tomto. I want to get to know you. I want to make sure that we are comfortable in our conversation, and let's see where it goes from there. Takže stretnime sa, spoznajme sa, uvidíme pri prvom rozhovore, že kam sa až dostaneme a teším sa na vás. Your future peace of mind is very important to me. A vaša budúca taký pokojný stav mysle, že môžete dobre spávať, je pre mňa veľmi dôležitý. I look forward to seeing you soon. A teším sa, že sa čoskoro uvidíme. Now that is a commercial A that toto by, states your purpose. a toto by mohla byť krátka reklama, ktorá hovorí o vašom účeli. It's very personal because it shows why you care. A je to veľmi osobné, sa to veľmi dotýka, pretože hovorí to o tom, prečo sa staráte o tú osobu, prečo sa o ňu It zaujímate. gives the listener a feeling of what to expect from you. Dáva to tomu príjemcovi tej komunikácie dôvod, prečo sa vy o neho zaujímate.
It's not about money, it's about the most important, and that is future peace of mind and stability and happiness. Takže tam mu poviete, že to není o peniazoch, ale je to o tom najdôležitejšom a to je jeho budúcnosť, jeho pokojný spánok a stabilita. Now, because of time, I'm not going to have you write out your purpose message right now, but I'd like you to do this as an assignment, and perhaps my colleague Martin Dvorak can help you with this. Dobre, As takže he is there. Ja. He can help you with your purpose statement, because that is the message. Dobre, pre krátkosť času nebudeme to cvičenie robiť teraz, ale určite by som chcel, aby ste si napísali takéto vyjadrenie vášho účelu za domácu úlohu. Ak by ste s tým chceli pomôcť, tak určite môj český kolega, pán Dvořák, tam vzadu, vám s tým milé rád pomôže. Tam. So you might say to yourself, everyone, Takže môžete sa sami seba spýtať, this is a different message. It's very personal. It's connecting heart to heart. toto je veľmi osobný odkaz, ktorý spája srdcia. Ide to tak akože zo srdca k srdcu. Public relations comes before marketing. A vzťahy s verejnosťou prichádzajú pred marketingom. You need to secure the trust and respect of people before they buy from you, or you market messages so they buy from you. Predtým, ako osoba od vás niečo kúpi, alebo jej môžete na ňu robiť marketing, potrebujete u nej najskôr získať dôveru tým, že na ňu použijete technológiu vzťahov s verejnosťou. I'll tell you a secret. Poviem vám tajomstvo. People do not buy from companies. They buy from people. Ľudia nekupujú od firiem. Ľudia kupujú od ľudí. They buy from an individual. Ľudia kúpia od jednotlivca. I can tell you that I have trust and respect for someone that is a provider of service for me. Môžem vám povedať, že ja kúpim službu, teda od niekoho, od koho kúpujem službu, má moju plnú dôveru. If that person moved to a competitor company, I would follow them. A ak tá osoba, ku ktorej mám tú dôveru, odíde ku konkurencii, tak ja ako zákazník pôjdem s ním. So money, Takže peniaze, to attract more money, aby ste pritiahli viacej peňazí, to attract more clients, aby ste pritiahli viacej klientov, we must communicate who we are and why we care to secure that trust and respect. my ako firma musíme komunikovať našim zákazníkom, kto sme a prečo nám na nich záleží, aby sme zafixovali tú dôveru voči firme. I'm going to give you a new definition of money. Dám vám novú definíciu peňazí. Money Peniaze is trust and confidence built. Takže peniaze That is money. sa rovnajú. It doesn't occur because you put a list of products and services on your website and you hope people buy. You need to repeat the definition once more. Money is trust and confidence created and built. Takže peniaze sú dôvera a istota, ktorá je vytvorená. You are building trust. Takže vy vytvárate dôveru. You are attracting people to be confident in you. Vytvárate to, že ľudia vo vás majú istotu. This is what really branding is in public relations. This is branding. A toto sme v technike vytvárania značky. Tiež aj branding sa to nazýva tak. Branding is how people identify you. Takže ten management značky je,
ako vás vaši zákazníci dokážu identifikovať. How are you making people like you? Ako vytvárate to, že vás ako firmu majú ľudia radi? That's public relations. That's branding. To sú vzťahy s verejnosťou. To je vytváranie značky. The messages have to come from you the person. A tie vaše posolstvá, ktoré dávate na tú líniu tým ľuďom, musia pochádzať z vás ako z ľudí, z jednotlivcov. I advise my clients Ja svojim in klientom every odporúčam, industry to get in front of the camera. They are the owners of their business. takže ja svojim klientom, nech sú z akejkoľvek oblasti podnikania, radím, aby sa sami majitelia postavili pred kameru a sformulovali toto posolstvo. I advise them to get in front of the camera and be the brand ambassador or representative of their company in public relations. A to, čo im radím, je naozaj, aby tí majitelia sa postavili pred kameru a oni boli tým nositeľom tej značky, tým priekopníkom tej značky a aby komunikovali k tým zákazníkom tej firmy. My clients are major technology executives, major law firms, financial services people, construction industry. Medzi mojich klientov patria veľké mená z IT sektoru, z finančného sektoru, právne firmy a stavebníctvo. I have clients in education, in healthcare, and they need to be front of the camera, standing up in front of an audience and communicating that message, or they're not leaders. A mám klientov, ktorí sú vo vzdelávaní, sú z medického sektora, čiže lekárstvo a tak ďalej. A všetkým radím to, aby oni zo seba vytvorili tú ikonu, ktorá nesie ten odkaz a tvorí tie vzťahy s verejnosťou a buduje tú dôveru ľudí. I advise every one of my clients to have a media room in their office preparing their on-camera presentations. A každému radím, aby mali malú pracovňu, kde vedia vytvárať takéto krátke šoty na kameru. These presentations are simple 1 to 2 minute videos, and there are many of them. A tieto And they go to the public, and it builds trust and builds confidence, and people are attracted in. A tieto videá, nie je to nič komplikované, sú to 1-2-minútové videá, ktorých je treba veľa a treba ich dávať na sociálne siete všade, aby ľudia naozaj si vo vás vytvorili tú dôveru a mali vo vás istotu, ako v osobách. There are several chapters in my book that tell you how to become a relaxed, authentic speaker that help you to be on camera and to deliver these messages so that you can attract attention. A v mojej knihe, tá, ktorá je už aj po česky, je niekoľko kapitol, ktoré hovoria o tom, ako byť prirodzený rečník, aby ste vedeli vyrábať tieto videá s ľahkosťou a aby to bolo prirodzené pre tých ľudí na druhej strane. Remember, there are two things you want to increase Sú dve when you veci, communicate on camera or live. ktoré chcete nejakým spôsobom potlačiť, keď komunikujete na kameru alebo v nejakom živom vstupe. Communication increases agreement and accordance. You want them in accord or mutual agreement with you. And it increases affinity or likability or trust. Dobre, takže to, čo vytvára komunikácia, vytvára dve veci. Vytvára v prvom rade súhlas, čiže keď k tým ľuďom komunikujete, tak to u nich vytvára súhlas a máte následne náklonnosť tých ľudí smerom k vám. Čiže dve veci, ktoré to vytvára, je súhlas a náklonnosť. Another tip for you
is you're communicating what the problem is that they understand and feel the pain of. Ďalšia vec, alebo ďalší tip, ktorý by som vám chcel dať, je, že komunikujte o probléme, ktorý tým ľuďom je reálny a môžu cítiť tú bolesť svojho vlastného problému. You should never tell them what your solution is. You should tell them first what the problem and the pain is first. Takže ako prvú vec by ste nemali komunikovať to vaše riešenie pre nich, ale mali by ste komunikovať ten problém a bolesť z toho problému, ktorá im je reálna. There's a chapter in my book called The Problem Solution Scale. A v tej mojej knihe je kapitola, ktorá sa volá Škála od problému k riešeniu. And it gives you the steps of how to move people from recognizing the problem all the way through to accepting the solution and makes them motivated to buy it. A je tam celá škála, ako priviesť ľudí od toho, aby rozumeli tomu problému a previesť ich až k tomu, aby chceli to vaše riešenie, ktoré im ponúkate. There's one step on the scale that most people leave out, and it's absolutely vital. Je jeden krok na tejto škále, ktorý bohužiaľ väčšina ľudí vynecháva a je veľmi, veľmi dôležitý. And it's the consequence step. A je to časť, ktorá hovorí o dopadoch. After you paint the picture of what the problem is that they are facing and the pain of the problem or the effect that they are facing, Potom, čo im vymalujete tú scénu, aký je ten problém a ako ich to momentálne bolí, alebo sa ich dotýka ten problém, the next thing in your message is to get them to see the consequence if they do nothing. If they take no action, what's going to happen? A ďalšia vec, ktorú musíte toho človeka primeť, aby si uvedomil, je, čo sa bude diať, ak nič s tou vecou neurobí. If people don't make a decision to do something or they don't take action, it's going to get worse. And you've got to be able to give them examples of how that is going to get worse. That motivates them. Takže to, čo motivuje ľudí v skutočnosti, je uvedomenie toho, že ak s tou vecou nič nebudú robiť, tak tá vec sa bude zhoršovať a uvedomenie tých dopadov nič nerobenia je to, čo ich motivuje k nejakej akcii. At that point, you move them up to a point where you get them to see that something can be done about it. A z tohto bodu je už len kúsok k tomu, aby ste im ukázali, že ohľadne tej veci sa dá niečo urobiť. And then you start talking about the benefits of your solution, the benefits, the value you give them. You're not selling, you're just increasing their reach. A v tomto bode začnete rozprávať o tých prínosoch, ktoré im vaše riešenie prinesie, čo vy im nevyhnutne nepredávate, vy zvyšujete ich ochotu dočahovať sa. This can take 1 to 2 minutes on a commercial, or if you were able to, if someone asked you, what do you do? Well, that 1 to 2 minute commercial comes into play. Hej, Problem, solution. A toto celé sa dá spraviť v 2-minútovom videu, že ich pretiahnete od toho, že si uvedomia, aký majú problém, cez to, že potrebujú s tým niečo urobiť a výsledkom toho je, že sa za vami dočahujú. I urge you to get out messages to social media. A ja vám odporúčam, aby ste dávali takéto krátke videá na sociálne siete. Use videos, short, quick video tips of your business. The problem, the solution. Používajte skutočne krátke, jednoduché videá, ktoré budú hovoriť o probléme a riešení. Publish articles on your website and get them to social media. A na webových stránkach dajte články, ktoré opäť hovoria o probléme versus riešenie. Use webinars to increase interest and involvement and move them to the next step.
používajte webináre, aby ste ľudí oslovili a dostali ich k tomu, aby chceli viacej služieb. As the owner of your company, put a video on the front page of your website and make sure that it's really rich with purpose and help and why you care. A ako majitelia firiem natočte takéto video a dajte si to na webovú stránku. V tom videu porozprávajte o vašom účele firmy a prečo sa o tých ľudí zaujímate a prečo vlastne robíte to, čo robíte. Make your website very personal. Vašu webovú stránku urobte veľmi takú osobnú. Tá komunikácia musí byť osobná. High quality photos of your team. Používajte kvalitné fotografie vášho tímu. A video of your business in action. Natočte video, ako sa vyrábajú tie vaše produkty a proste dajte tam nejakú akciu do toho. And if possible, video testimonials or success stories of your clients who love you. A ak môžete, tak opäť video referencie vašich spokojných zákazníkov. I would also suggest as the owner that you create a biography and it's not a boring resume. A tiež majiteľom odporúčam, aby si vytvorili taký životopis alebo biografiu. It's a story about you and why you started this business and what inspired you to create it. Ktorá je vo forme príbehu, ktorý rozprávate tej osobe, ktorá to číta, ako ste začali, prečo robíte to, čo robíte, čo vás inšpirovalo, akými problémami ste si prešli a proste porozprávate tomu človeku príbeh, osobný príbeh. Now if you can write those down and make that happen, it's going to help you a lot and it'll make your marketing work better. A ak spravíte tieto veci, o ktorých som vám teraz porozprával a spravíte si tie domáce úlohy, tak vám môžem povedať, že váš marketing bude fungovať lepšie. Remember that public relations and media interaction will support your marketing efforts and get greater response. Takže to, o čo sa jedná, je, aby tie médiá a tá technológia PR, vzťahov s verejnosťou, podporili váš marketing, aby váš marketing fungoval lepšie tým, že máte dôveru vašich zákazníkov. Now one last tip before we go into some very quick questions. Takže dám vám posledný tip predtým, než sa dostaneme do sekcie otázok. When you're on camera, keď rozprávate na kameru, or in front of a live audience, alebo rozprávate naživo pred nejakým publikom, as you have a meeting, for example, if you're at a meeting, and you're running a meeting, alebo keď vediete nejakú schôdzku alebo niečo podobné, you should take a one-on-one conversational natural tone. Mali by ste na to používať prirodzený tón hlasu, ako keď sa bavíte jeden človek s druhým. Čiže jeden na jedného. You're talking to one person. Vždy rozprávate s jednou osobou. On a camera, I have a camera here. Dobre, takže I'm looking at the camera. Tu mám kameru a pozerám sa na ňu. And I'm talking to a person. One person. A miesto tej kamery si predstavím jednu osobu. You're having a conversation, natural, interested conversation with one person. Takže máte s tou jednou osobou prirodzenú komunikáciu a zaujímate sa. It's the same conversation one-on-one that you want to have if you're in front of 1,000 people. A rovnako chcete mať tú komunikáciu typu jeden na jedného, aj keď stojíte pred 1000 ľuďmi. You're still talking to just one person as though you're in your living room having a cup of coffee in front of your fireplace. A stále rozprávate štýlom jeden na jedného, ako keby ste sedeli u vás v obývačke a pili kávu pri krbe. In my book, I have a chapter called Authentic versus Synthetic Speaking. Dobre, takže v knihe je kapitola, ktorá sa volá Monotónny voči prirodzený rečník.
It gives the qualities of what you need to have that makes you natural, expressive. A tam menujem vlastnosti, ktoré musíte mať ako rečník, aby ste boli prirodzení, s dobrým vystupovaním, bez And it's going to nejakých... help you to relax, be comfortable, and attract attention. Dobre, a tento zoznam vám pomôže v tom, aby ste boli uvoľnení, prirodzení a mohli kľudne rozprávať. So, my suggestion to all of you is we've got to get visible. Takže to, čo by som vám chcel na záver povedať, je, potrebujeme, aby vás bolo vidieť. We speak with natural, comfortable confidence. Rozprávame s prirodzenou istotou a v pohode. We communicate our purposes for people and why we care and how we serve. A našim tým poslucháčom komunikujeme náš účel a prečo sa vlastne o nich zaujímame. And we get as many quantity of those messages out everywhere we can. A tento odkaz dostaneme von v čo najväčšej kvantite a na všetky možné línie, aké existujú. Your website should show how much you care, how you serve people, what your purpose is. Your website should attract people to make people stick to it that way. Takže tá vaša webová stránka by mala komunikovať, prečo robíte to, čo robíte, vytvárať u ľudí takú tú istotu vo vás a mala by spôsobiť, že tí ľudia majú dostatok dôvery a istoty, že s vami zostanú, že ich to pritiahne. So I would be very happy to be available to you. Can you hear me okay? Yeah, everything's fine. Okay, great. I'd be very happy to take any help from you if you need help. Martin, Dvorak, Peter, they are there. They are my colleagues. And if you have questions, I'd be happy to answer them for you after we are finished today. During the week, the next week, you can send me your emails. Dobre, takže ak s čímkoľvek potrebujete pomôcť, neváhajte sa na mňa obrátiť. Milé rád zodpoviem akúkoľvek vašu otázku. Ak mi chcete poslať e-mail alebo čokoľvek, je to veľmi vítané. V Čechách pán Dvořák alebo ten druhý pán vám milé rád pomôže. Druhého pána bohužiaľ nepoznám po mene, takže sa ospravedlňujem. All right, so I'm going to take some questions before we end up. Just a couple questions, if you have any. I'd like to take some questions, and then I have some things I want to tell you before we end. Dobre, takže teraz je čas na vaše otázky, ak máte nejaké. Máte nejaké otázky? Ja. So the question is how to bypass the electronic auctions that are very modern these days. How to what? How to bypass or how to use this data for electronic auctions. I'm not sure if I understand the question. Is this clarify the question for me? Is he talking about what electronic options to use to communicate? No. Auction, like it's a electronic place where you bid to get the contract. To get contract? I'm sorry, I don't get it. I don't get the question. Yeah, I will try to clarify. All right, go ahead. The question is how to use this data that you just mentioned to win or to use it in electronic auction, which is an electronic place where you put your offer and the best offer wins. Interesting. All right. I would say you have to build credibility by showing. Public relations is building credibility. You have to show that credibility and give them examples in some way
Dobre, takže... You have to prove that you are credible. Dobre, takže to, čo robí PR alebo vzťahy s verejnosťou, je, že najskôr potrebujete vytvoriť to, že vy máte nejaký kredit, to, že máte dôveru. A keď sa vám podarí vytvoriť toto, ono to nezaručuje to, že v tej elektronickej aukcii budete mať najlepšiu cenu, ale budete mať najlepšie meno z tých, ktorí tam dávajú ponuky. All right. I hope that helps. Bola toto odpoveď pre vás? Credibility is very important. Yeah, so this was the answer. Thank you. Okay. All right. I want to say I'm going to have to end off because we are late and I don't want to extend. Dobre, takže míňa sa nám čas, takže rýchlo preskočíme k nejakému záveru, čo mám pripravený. I want to thank you for allowing me to speak. I hope I have helped in raising your understanding of public relations to make money. Dobre, takže v prvom rade by som sa veľmi rád poďakoval za to, že som k vám mohol rozprávať. Chcel by som... I would like to invite you to get the book. It's in Czech. There'll be advanced orders of the hard copy book. Martin, you can tell them all about it. Yeah. Dobre, takže dúfam, že vám toto nejakým spôsobom ukázalo ten pohľad zo strany vzťahov k verejnosti k získavaniu zákazníkov a upevňovania si nejakej pozícii na trhu. Všetky tieto informácie, ktoré som vám poskytol, sú súčasťou aj tej knihy, ktorú som napísal, ktorá je teraz v českom jazyku. I'm going to be delivering workshops and seminars in Czech Republic early next year. And I look forward to meeting you all. A plánujeme dodávať nejaké živé semináre, na ktorých bude pán prítomný niekedy začiatkom budúceho roka, takže týmto vás veľmi pekne pozýva na túto akciu. And I would like to keep a communication line open with all of you for any solutions or answers to any questions you have through both Martins, Martin Boržák and Martin Žvisik. Takže chcel by som nechať takúto komunikačnú líniu otvorenú. Ste pozvaní sa na mňa obrátiť s akoukoľvek otázkou, pomocou, čímkoľvek. Ako som spomenul, sú tu dvaja páni, Martin Dvořák alebo Martin Jurišič, ktorí vám radi sprostredkujú tú líniu priamo ku mne. Thank you, everybody.